zavolajte toho Barkovciho k nám na izbu, nech nám zahrá tie svaté pesničky. A viete, bolo to v tom tuhom komunizme, to 70. roky, tam bola tá normalizácia po, po, po tom 68. roku, nemusím vám to vysvetľovať, a veľmi pritvrdili komunisti a, a proste každý mal strach o svoju kožu. No a oni ma zavolali na tú izbu, a keď som tam prišiel, bol, bolo tam tak nafajčené, že ja som tam nevedel dýchať. Len čo som vošiel dnu, no už som sa dusil. A hovorím, to ja nemôžem v takomto prostredí spievať. Ak chcete, aby som vám tu tie svaté pesničky spieval, tak otvorte okná. Tak otvorili okná do korán. Tak to úplne, viete, ako sa sklápali, tak leža tu, tak to boli. A, a teraz... Spievaj. Tak som spieval, my čakáme Ježiša, keď príde, my čakáme Ježiša, keď príde. im sa tak páčila táto pesnička, rozdali papiere, Aleksandr, musíš nás to naučiť. Tak som rozpísal e, tú pesničku, e, diktoval som im, tiež oni si napísali. A e, jak boli tam nadspaní v tej miestnosti tí chlapci, všetci na plné hrdlo spievali, my čakáme Ježiša, keď príde. Došla vychovávateľka, lebo kto si ju u, e, upozornil na to, že čo tam sa deje. Chlapci, ona bola úplne mala smrťky v očiach, proste chlapci... Nemôžete toto robiť, prosím vás, aspoň tie okná zatvorte, lebo, lebo však mňa zavrú, až budem modrá z toho. So. A hovorí, dobre, súdružka, vychovateľka, zavreli okna, no a tak sme spievali, spievali ďalej. Takí boli šťastní tí chlapci, naučil som ich akordy, im to lepšie išlo ako mne, proste naučil som ich akordy a potom hovorí, ja toto mojej babke zahrám. Vieš, aká bude moja babka šťastná, keď ja toto zahrám, hovorí jeden z tých chlapcov. A pondelok, keď prišli, hovorí, predstav si, Alexander, aké požehnanie z toho vzýšlo. Zahral som babke a hneď mi dala stovku.